Fitmonster kvalifikácia Radoslav Ivan, 2016, kategória Elite, 20-kilová činka, 5-kilový kotúč. Na jednej strane aj 20, to isté, na druhej strane. Tu máme pripravené potom. 5-ka. A... Dobre, polka. Môžem ukázať na konci. 5-ka a biela je polka, keď budeme nakladať. Hrazda je tu tiež. Hrazda drží, polka. Áno, len zachytím si, aby nepadlo. Power clean, hej? Nie, squat clean. Jasne. Power gear. Power gear. Dobre. Podrieme tam to? Stačí iba to. To ja vidím aj budeme hrať, vieš. 3, 2, 1, púšťam. 1. 2. 3. 4. 5. 5. Spokojnie. 6. 3. Ale już tak. 2. Jeszcze 2. Dobre, jeszcze minutka akurat, super, masz teraz 5 sekund, super. Dobre. Ale jemy na tej naturalnie. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9. Toto je teraz svoj workout, minúta 15. Aj keď som 3 minúty v pohodičke, poďme každý 10 sekúnd jeden. Trošku pomáš, ako si išiel doteraz, dobre? Môžeš ísť. Počkaj si. 3, 2, 1, prvý, poď. To je, jeden. Čakaj. 5, 4, 3, 2, 1, druhý. To jo, super ideš, super. Takéto tempo udržíme, to je super. 2 máme. 3, 2, 1, poď. Tretí. Super, dobre to je pomalu. 3, 2, 1, ideme štvrtý. 4 máme. Dobre. Ideme na 5. 3, 2, poď. 5 ideme. To jo, 5 máme, super. Vyšleme viac teraz a poďme ďalšiu 5. 10 sekúnd a poďme takéto tempo 5 ďalšiu. Tak. 5, 4, 3, 2, 1 a poď 5. Máme 6. 5, 4, 3, 2, 1 a ideme 7. 7. Ešte 3 a poďme oddychnúť. 5, 4, 3, bojuj ja tam. 2, 1, pôjdeme 8. Dobre, ešte 2 môžeme. Ešte máme 2. Poďme. Go, poď. Dobre, 9. A posledný 3, 2, poď sa oddychneš, poď. Teraz dáme tento 10. voľnáš pauzu. Poď. Dobre. Ešte
máme 5. No, jak začneš presunať hore, dáme si pauzu. hore, tak ešte Ešte, toto je 15 sekúnd, ešte má 10 sekúnd. Posledný 5 a každý to vyrovná poriadne. 5, 4, 3, 2, 1, krásne, pôjdeme ďalej. 11, vyrovnáš, to je 12, poďme. Rovno, pôjdeš. 12, dobre. 3, 2, už len 3 rado, už len 3. Nádherne ideš, to je ono, 13. Poďme to vyrovnaj s nimi. 3, 2, 1, poď 14, poď. A ideš. Vyrovnaj, dobre, posledný, super ideš. A poď, posledný, 15, poď. Super. A ideme na raz. Tak si vidíš, že až 15 zámorov, to je tvoje. Gymnastika je tvoja. Čím to nie je tvoja, gymnastika je tvoja, tak ideme na to. 15, poď. Poď, máš 4 dny, jak si teraz máš? Jak si teraz 15, tak poď. A ideš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to je ono. 11, ukáž sa, 12, 13, nepúšťaš, 14, ešte 1. Dobre. Super, máme 2 minúty. 2 minúty, 6 dáš určite. Môžeš každých 15 sekúnd kľudne jeden. Poďme, Radko, poď. Daj si pás, daj si už pás. A zabereme, poďme. Skúsme takéto 5 rýchle a uvidíme, čo to dá. Poď. 5 sekúnd ideme prvý, 5-20 bude. 3, 2, 1, poď. Potom si oddychneme, potom budeš mať chvíľku pauzu, poď. 1, 3, 2, 1, ideme druhý, poď. Už si pred sebou, už sa pred sebou. 2, super, bojuj, Radko, ideme námikať. Poď, 3, 2, 1, ideme tretí, poď. Super, máme 3. Máš minúty, dáš 4. Poď, 3, 2, 1, ideme. Poď. To je ono, to je ono, 4 opakovania. 3, 2, 1, poď 50 sekúnd ešte, poď. Dobre, dobre, ideme ďalej. 40 sekúnd, poď, poď. 6, 30 sekúnd, neodplatky, do toho si oddychneš. Poďme na to, len 6, poď. Dobre, čo som ti povedal? 7, poď ešte 2, poď ešte 9, poď. 7 máme, poď, poď. Priprav sa, 3, 2, 1, ideme, poď. Dobre, ešte 1, 3, 2, tak dobre, stačí. Ale vydýchni si, 8 sa chválili, super, oveľa lepšie. To je ono. Vydýchni si, dáme jeden na istotku, takto. A to len to. A našim tak, že 9. a potom... Aby si mal došiel na to posledný. To je, aby si cítil dobre, ale všetko bude ľahké, to je taká na istotku, vieš. Môže ísť aj 8,5 môže, aby si mal teda minút, aby si si vydýchol, minútu a pol a potom už poriadne toho svysať. Toto je taká istotka, toto pôjde. Super si išiel, super. Fakt si mal veľa času, paráda. 5:20 si začal, dobre. Tak, priprav sa, 30 sekúnd dáme túto prvú. To dáš. To zvládneš. Toto je 70, toho dáš hocikedy, ale toto je také pre hlavu istotka. Nezabudni drive z nôh, ono to zabolí dole, ale ser na to, zabolí to ten chrbát, ale zrýchli z tých nôh a dotlačíme na konci, nevypustíme, dotlačíme. Čo najrýchlejšie dostať nad hlavu.
Tak. 10 sekúnd a môžeme ísť na to. Nezabudni, že to je squat clean thruster. A ideme. Zrýchli. To je ono. Nepúšťaj. To je ono. Hop. Jak nič. Dobre, istota je tam, istota je tam. Dobre, teraz si nalož, teraz si oddychni. Teraz dobre cítiš, dali sme to. Nakladáme 80,5. Pečka ide hore a polka je biela. Štvrťka. 80,5. Tak, dáme tak, že chvíľku času by ešte zostalo, nie že dám všetko na jednu kartu. Hej? Že dáme tak, aby sa ešte chvíľku zostala čas. Chceš ísť úplne na konci? No. Iba jeden pokus? No, dáme na prvý. Mám 2. Prvý sa 30, hej. Dám to na jednu, neviem. Keď náhodou nedáš, chceš ísť 75-ku? Dám. Dobre. Tak to daj. Vieš, že to si už dal. Vieš, tak ako úplne si bojoval, tak musí zabojovať. Tam si dával 80-ku, koľko sa 15 krát si ju dal. Teraz 2 krát dáš. Musíš tými nohami tlačiť strašne moc. A dotláčať to, nevypustiť, to vieš, že aj zastať sa dá a dotlačiť. Daj si povedať, nemôžeme viac pokusov, ešte čakaj, nemôžeme viac pokusov. Nased sa a ukáž sa. Poďme na to. Tak. Znô! Dreť máš silné, poďme. A poď hore! Jak nič, to je ono, ešte jeden. Poďme. A ideš. A zrýchli z tých nôh! Poď! Jo! 80,5. Môžeme odhodiť všetky kotúče, dať všetky peč, kolka. Peťka, desina, samozrejme 20, sorry, to je na druhej strane. No, polka, peťka a 20. Super.